Ahoj, zdravím vás, milí facebookoví priatelia. Posielam vám takéto krátke video z nášho táboriska. Zamýšľal som sa už nejakú chvíľku nad tým, že v tejto skupine NPDL Vlci je zo pár skvelých ľudí, s ktorými sme sa už dávno nevideli, a preto som si povedal, že natočím takéto malé videjko, že vás trošku podpichnem, aby ste si možno spomenuli na ten čas, keď sme sa spolu preháňali tu po prérii a na tie zážitky všetky, ktoré sme spolu poprežívali. Chcem vám povedať, že samozrejme náš tábor funguje ďalej a že ho pripravujeme v malej skupinke organizačného tímu a že vlastne tábor začne za niečo málo viacej ako 90 dní. Takže vlastne to určite prebehne veľmi rýchlo. No a rozmýšľali sme nad tým, že by sme aj vás oslovili v tom, či by ste nechceli pre niektorých z vás možno po rokoch sa znovu k nám pridať do nášho organizačného tímu, pomôcť nám nejakým malým spôsobom, ktorý je pre vás vo vašich nových životoch možným, pretože mnohí z vás už určite pracujete alebo možno máte aj svoje rodiny. Ale chceli sme vás trošku takto možno vyprovokovať, aby ste, ak máte chuť, sa k nám pridali, či už ako líšky počas tábora, alebo v niečom malom nám pomôcť v tej príprave. Takže bol by som úplne šťastný a rád, keby som mnohí z vás znovu stretol a určite aj ďalší ľudia, ktorí vás dávno nevideli. Ak by ste mali záujem sa s nami stretnúť alebo nejakým spôsobom znovu prispieť svojou troškou do toho tábora, kľudne nám napíšte nejaký koment dole pod videom alebo osobnú správu, to je jedno. Všetci z vás, alebo mnohí z vás sú ľudia, ktorí tu prežili krásne chvíle, ktorí majú za sebou množstvo zážitkov a v dnešnej dobe vlastne robíme nábor pre nových vedúcich, ktorí majú mnohokrát 18 až 25 rokov. Sú to študenti, ktorí možno tak ako vy prichádzajú úplne čerství a noví do našeho tábora. Bolo by to úplne čisté zlato aj pre nich, keby mali možnosť stretnúť ľudí, ako ste vy, ktorí by mohli pozdieľať svoje zážitky, príhody a vôbec ten táborový život preniesť možno ho na ďalšiu generáciu mladých ľudí. Takže toto boli moje myšlienky, s ktorými som chcel spraviť toto videjko. Samozrejme ešte raz poviem, boli by sme úplne šťastní, aspoň ja za seba by som bol veľmi rád, keby sme sa znovu videli, znovu stretli a obnovili nejaké stratené staré kontakty. Takže ak bude tá príležitosť, teším sa na vás. Píšte, volajte, pridajte sa k nám. Vašte!